Ahojte ľudkovia, vítam vás na svojom kanáli Jarosflavor. A tu v podstate budem robiť ochutnávky rôznych nápojov, jedla, nejakých cukroviniek, ale aj iných vecí. A budem na to dávať svoj názor a svoje reakcie, ktoré budete vidieť hlavne na výraze mojej tvári. Hej, keď to bude dobre, keď to bude zle. A pôvodne som chcel iný názov, chcel som Jaros Reaction, ale to už je bohužiaľ obsadené Vladom. Konkrétne možno ste ho už videli, volá sa jeho kanál Vlados Reaction. Týmto, Vlado, zdravím ťa. Určite si ho pozrite, je to úžasný človek, robí to fakt skvele. Je pre mňa veľkou inšpiráciou a vlastne vďaka nemu som sa k tomuto odhodlal, pretože rád ho sledujem, rád sledujem aj iných, aj na TikToku a podobne. A tiež som sa rozhodol, že to vyskúšam. Tak držte palce, snad to bude dobre. No, čo som si pre vás pripravil? Pôvodne, úplne prvé video, ktoré som natočil, bolo s makronkami z Lidlu, lenže tam bol nejaký problém so zvukom. Mňa bolo vidno, to je super, ale zvuk bol strašne tlmený, takže snažil som sa to urobiť ešte raz, ale nakoľko už som z nich zjedol, tak som to nemohol spraviť. A Lidli to majú len ako v rámci deluxe týždňa, už prebehli odtedy 3 týždne, ešte furt nemali. Hej, takže nebudem čakať na makronky, rozhodol som sa, že urobím úplne niečo iné, inú príchuť, teda inú ochutnávku, niečo iného a to dám ako oficiálne svoje prvé videjko. Tak, dneska budeme ochutnávať toto. V podstate sú to cukríky, alebo také žele. Kúpil som to v azijskom obchode. Strašne rád teraz momentálne ochutnávam tieto veci. Doteraz to u nás tak bolo také ako trošku ťažšie dostupné. Museli ste ísť napríklad niekde do skladu, alebo si to objednávať z rôznych stránok. Kuriér drahý, toto je drahé, nie je to zrovna lacná záležitosť. Našťastie sa u nás už otvárajú všetky tie azijské obchodíky, rastú akoby podaží, takže dá sa to zohnať. A konkrétne toto je, že slepý som. Koniakové žele s broskyňovou príchuťou. Šmakocina. Kto pozná koniakové cestoviny, tak vie dobre, že tie sú hnusné. Hej, smrdia a sú odporné, ale sú zdravé. Toto je tiež z koniaku, takže som strašne zvedavý, aké to bude. Ja, tak toto vyzerá. Asi by ste chceli vedieť názov, prečítajte si. Hej, tak sa volajú. Tiež neviem. Takže si to otvorím. Tak. Zvláštna aroma. Aj to napriek tomu, že to je ešte takto balené v sáčku, to je blé. Takto to je ešte zabalené malinkom sáčočku, však prečo plýtvajme tým plastom. Nebudeme šetriť planetu. Toto už viackrát nekúpim. Ja som to zásadový, čo týka plastov, hej. Nemám to rád. Nemám ich rád, snažím sa im vyhýbať a toto je akože fakt, že sorry, ale každá jedna vec zabalená zvlášť. No, je to čo, je to nejaké riedke? To není, že žele. Ale ne, je. Ale také jemné. Ježiš, to krásne voní. No moja broskyňa úplne. Ja neviem, čo mám. Mám to... Vycucnem to, ne? Či... Tak idem na to. Vážne. Sakra, to je dobré. Beriem späť, kupujem. Serem na planetu. 1 000 000 plastov. No a čo? Mám prdeli. Je to fakt dobré. Ja si dám ešte jeden. Ukážte na to. Naozaj, ľudia, keby ste si nakrájali na plátočky broskyňu a zjedli. To je pecka. Hej. Nebolo to síce zrovna lacné. 3,50 či koľko to stálo, ale joj, dobre to je. Pardon. Skoro mi to vlezlo do krku. Výborné. Tak. Nie je to presladené, naozaj to chutí perfektne po broskynkách. Odporúčam, vrelo odporúčam. Ja som to kúpil, teraz toto bude pre Bratislavčanov, Ružinov, Retro. Tam je nový azijský obchodík s potravinami taký malinký. Tam som to kúpil, majú len túto príchuť, strašne rád by som vyskúšal určite aj niečo iné. U mňa najlepšie príchute, aké sú, tak mango, liči, červené hrozno. Pre mňa topka, hej? A toto je fantastické.
Takže keď toto niekde nájdete, tak toto vyzerá, hej, kľudne si ma teraz odfotil, robte si screenshot. Takto, hej, krásny som. Kupujte, ochutnajte to, je to fantázia. Takže, na teraz všetko. Dúfam, že moje prvé videjko vás pobavilo a budete ma aj sledovať, takže prídu časom ďalšie. Čiže nezabudnite potom dávať lajky, môžete mi dávať kľudne komenty, berem aj akúkoľvek kritiku, je to moje prvé video, nemám ešte ani techniku dobrú, hej, teda žiadnu, hej, áno, chýba mi svetlo, chýba mi mikrofón a takéto veci postupne. Jedine, čo nebudem mať, tak to je iPhone, teraz som asi nasral všetkých iPhoneákov, ale iPhone nekúpim kvôli tomu, no. Takže, toľko a vidíme sa, teda mňa vidíte pri najbližšom videjku. Čus, bye bye.